Tak ja v prvom rade ďakujem, že tu môžem byť. A je to pre mňa veľká česť a veľmi sa z toho teším. A bol som veľmi povzbudený celým doobedím. Málo kedy sa stane, že sa nejakým spôsobom zúčastňujem podujatí tak, že úplne celý deň. A veľakrát je to také, že je toho viac alebo tak. A tak sa teším, že Pán Boh tak nejakým spôsobom doprial, že dneska tu môžem s vami stráviť celý deň a veľmi ma to teší. A sám som tým pozbudený a veľmi ďakujem aj vám a všetkým organizátorom za pozvanie. A chcel by som trocha hovoriť alebo dostať sa v tomto slove ku snívaniu. Ja som kresťanom, alebo teda obrátil som sa pred 16 rokmi, keď som mal 14 rokov. A od tej doby ma Pán Boh prevedol cez mnohé veci a už niekoľko rokov slúžim na plný úväzok v rámci projektu Godzone na Slovensku a minulý rok sme boli trocha aj tu v Brne. A to, čo vlastne túžim povedať dneska, je možno aj z časti taký príbeh, ktorým sme prešli my so spoločenstvom na Sliači a zároveň veci, ktoré nejakým spôsobom boli v mojom a sú v mojom srdci z toho, čo Boh robil. A pred tými 16 rokmi keď som sa obrátil, tak som sa vrátil z jedného miesta, kde sa ma Pán Boh dotkol a prišiel som domov s veľkou túžbou vidieť to celé v našej farnosti, v našom meste. A mal som pocit, že celý problém v cirkvi je v tom, že ľudia jednoducho nemajú čas niečo urobiť. A mal som pocit, že konečne som pochopil, prečo som do kostola celé detstvo chodil a bol som vychovaný ako kresťan. A tak keď som sa vrátil z jednej takej líderskej školy, kde som sa obrátil, kde som sa náhodou ocitol a tak ďalej, tak som zorganizoval u nás v meste vo farnosti chvály. A s tým, že som si myslel, že konečne rozumiem tomu, prečo ľudia do kostola chodia. A že som sa stretol s Bohom a som bol rád, že som konečne jedným z nich. A na tie chvály prišiel jeden človek. A urobil som veľkú kampaň tomu a pripravil som program a prišiel tam jeden človek. A tak vtedy, ako keby mi tak padol celý úsmev a som si povedal, že asi sa veci majú nejak ináč. A cítil som sa ako taký trocha mimozemšťan, lebo zrazu som vedel, že veci, ktoré som žil predtým vo svete a boli veľmi zlé a veľmi také pouličné, som už nechcel žiť ďalej. Ale niekde uprostred cirkvi, do ktorej som chodil do našej farnosti, som ako keby v rámci mojich rovesníkov nenachádzal ľudí, ktorí by rozumeli tomu, čo som zažil s Bohom. A tak som bol trocha zmetený. A prišli 3 roky času, kedy som chodil na rôzne kresťanské podujatia, ale hlavne som chodil nad mesto, na jeden taký kopec a zároveň ulicami nášho mesta sa modliť za to mesto. Po 3 rokoch Pán Boh dal, že sa obrátil jeden chlapec v tom meste. A tak sme boli 2. A Božie slovo hovorí, kde sú 2 v jeho mene, tam je on medzi nimi, takže sme založili spoločenstvo. A tak vzniklo naše spoločenstvo, začali sme sa stretávať, mali sme stredka. A sa tak smejem niekedy, lebo niektorý z našich členov raz prišiel za mnou jeden taký nadšený chlapec a hovorí, že vieš čo, mali sme naše stredko, to bolo niekde úplne inde, v inom meste a on rozbieha tam niečo a hovorí, že mali sme stredko a vieš čo, prišlo 7 ľudí. Tak som ich rozdelil do skupiniek a takže niekedy tak k tomu pristupujeme. A tak len tak, aby som urobil ten celý príbeh kratším, tak s týmto človekom sme sa potom modlili a Pán Boh, viedli sme birmovancov, sme z katolíckej cirkvi a tam vlastne celá tá skupinka birmovancov sa obrátila a zostala pri Pánovi v takom živom vzťahu. A potom až podnes je tam spoločenstvo, v ktorom je 100 mladých ľudí a nejakých 40 rodičov týchto mladých sa začalo tiež stretávať pred pár rokmi a celá farnosť postupne ide dopredu. A asi okolo roku 2012, a tam chcem začať ten príbeh, alebo možno vám povedať krátky príbeh o tom, od čoho sa chcem odraziť, sa stala chvíľa, kedy sme akoby vstúpili do niečoho veľmi nového, kedy k nám prišlo, neviem, jak to nazvať, nejak tak, aby to bolo dobre pochopené, nejaké zjavenie alebo nejaké poznanie toho, čo znamená žiť ako kráľovské deti, ako Božie kráľovstvo a tak ďalej. A vstúpili sme do toho vierou a zobrali sme to úplne radikálne. A napriek tomu, že už vtedy sme vstupovali niekoľko rokov a fungovali v spoločenstve, začali sa diať nadprirodzené veci. A bolo to úplne crazy obdobie, asi 2 roky, kedy proste ľudia prechádzali okolo skupiniek, ktoré sa modlili,
išli okolo a boli uzdravení. A proste všimli si na svojom tele, že niečo začalo fungovať ináč, ako prešli okolo. Alebo proste prechádzali okolo miestnosti, kde sme sa stretávali, ľudia z mesta, ktorí nás predtým kydali a robili si z nás srandu ako z charizmatikov a boli usvedčení Duchom Svätým a museli vojsť dnu a činiť pokánie. Alebo proste sme sa modlili za mesta a za jedno konkrétne mesto v Trenčína a sme zvolávali takú milosť a takú rieku milosti a Váh začal tiecť tým mestom niekoľko minút opačným smerom. A Boh proste urobil divy a zázraky. A mohol by som proste hovoriť milión ďalších vecí, ktoré sa diali. A spievali sme jednu pieseň nad jednou mamičkou 7 detí a jej zmizol nádor rakovinový z hlavy behom jednej piesne chvál. A mnoho ďalších takýchto chvíľ. A všetko išlo tak po masle. Ľudia mali skvelý čas s Bohom, prežívali nejaké navštívania, sny, zjavenia, proroctva, plnili sa proste veci takto. Akoby proste Pán Boh bol na dosah ruky, bol úplne blízko. A čokoľvek, čo sme sa pustili, sa darilo a všetko rastlo. Ľudia sa obracali len tak. A po 2 rokoch takéhoto obdobia, behom niekoľkých dní, to všetko odišlo. A takto. A nikto z nás nevedel prečo. A ja ako líder som sa pýtal x-krát pred Bohom, čo sme urobili zle. Čo sme urobili zle, Pane. A do toho všetkého prišiel čas, kedy prišli problémy vo vzťahoch v spoločenstve, do toho všetkého sme my s manželkou 2-krát potratili. A proste bol čas, kedy prišiel zrazu ťažký rok, kedy proste veci nešli. Kedy ľudia sa im nechcelo modliť, kedy zrazu stratili vášeň, stratili intimitu, stratili čokoľvek, čo mali predtým. A zdalo sa, že Boh prestal fungovať. Zrazu proste sa nediali zázraky, zrazu sa nediali veci, nikto tomu nerozumel. A v tejto ceste sme zložili jednu pieseň, ktorá tesne predtým, ako sme prišli na naše prvé bábätko, sme zložili pieseň, ktorá znela takto, že napriek vodám, ktoré sa na nás valia, napriek túžbám, ktoré sa rúcajú, naša chvála bude stále znieť. A tak som mal pocit, že Boh akoby v jeden večer ku mne prišiel a pýtal sa ma, aj dnes budeme spievať túto pieseň, aj dnes ju budeš spievať. A tá pieseň bola oveľa mocnejšia potom, ako sa tieto udalosti stali ako kedykoľvek predtým. A napriek tomu som v tom období prijal slovo, ktoré hovorilo o tom, že všetko slúži na dobre tým, ktorí milujú Boha. A ak veci nie sú dobré, tak ešte nie je koniec. A čokoľvek, čo Boh zoberie do rúk, použije na dobre tým, ktorí ho milujú, tým, ktorí idú za ním. A pripomína mi to príbeh Izraelitov, ktorí kráčali po púšti. A mám pocit, že to je jeden veľký zámer, ktorý Boh s nami má. A celom tom príbehu. A pripomína mi to čas, keď Izraeliti kráčali púšťou a mnohí z nich, a teda väčšina z nich, z ktorých vstúpili do zasnúbenej zeme, sa tam narodili na tej púšti, proste vyrastli tam a viete si predstaviť, aký to bol životný štýl. Odev sa nedral. Chlieb padal z neba, ako manna. Tí ľudia prakticky nemuseli nič robiť. Všetko, čo potrebovali, mali. Boh sa o nich staral nadprirodzeným spôsobom. Oblak ich sprevádzal. A tak ďalej, a tak ďalej. Až jedného dňa smerovali k niečomu, o čom všetci ľudia okolo a Mojžiš a ďalší hovorili o zasnúbenej zemi. O tom, kam ideme, o tom, kam máme ísť. O tom žití v našom ponímaní v kráľovstve. A tak, keď prekročili túto rieku a vstúpili do zasnúbenej zeme, povedali, wow, sme v zasnúbenej zemi. Prestala padať manna. Odišiel oblak. Stratili sa veci, ktoré mali na púšti a museli začať pracovať. A museli sa začať naučiť žiť iný životný štýl. Iný spôsob. A ja som presvedčený, že toto je cesta, ktorú nás Boh chce voviesť. Verím tomu, že je veľká časť cirkvi alebo kresťanov, ktorá ešte neporozumela tomu, že sme prekročili rieku Jordán, že sme v zasnúbenej zemi, že Božie kráľovstvo je medzi nami. Že Ježiš Kristus priniesol realitu novej zmluvy, ktorú dneska žijeme. Ale zároveň viem, že je množstvo kresťanov, ktorí porozumeli tomu, že toto je tu, ale nevedia, čo s tým majú robiť. A nerozumejú tomu, ako sa máme správať. Že žijeme v kráľovstve. Že naša pozícia je zrazu pozícia synov a dcér, ktorých otec povolal do priateľstva s ním, do partnerstva s ním a do vlády s ním. A tak nás chce naučiť, aby sme neboli ľuďmi, pre ktorých on bude automatom na zázraky, a nebolo to stav, kedy Boh bude robiť zázraky len pre nás,
Ale bol to čas, kedy bude Boh môcť robiť veci skrze nás. A tak si myslím, že čas, o ktorom hovoril dneska ráno Peter, bolo niečo, čo proste je na jednej strane strašne ťažké. Ja môžem povedať, že rok 2014 a 2015 boli najťažšie roky v mojom živote. Ale keď sa pozerám späť, viem, že to boli tie najlepšie, ktoré som mal. A že som sa naučil najviac o tom, aký Boh je. Že som sa najviac priblížil k nemu. Že som si uvedomil, že vo chvíli, kedy ja padám na svoje kolena a vo chvíli, kedy sa moje kolena dotknú zeme, vtedy sa moje srdce dotýka neba. Vo chvíli, kedy proste ja skladám všetko, čo mám, on je ten, ktorý môže prísť. A teda sme zasnúbené zemi, ale ak nerozumieme tomu, kto sme a čo nám bolo zverené, tak ťažko vytrváme v modlitbách, tak ťažko proste vytrváme na ceste, ktorá nás čaká. Lebo čakáme nejaký instantný zážitok, nejaký instantný výsledok. Budujeme len z krátkodobého hľadiska. A je veľa ľudí v cirkvi alebo v spoločenstvách, ktorí pochopili, že sme pomazaní alebo že sme členovia kráľovskej rodiny, že náš otec je král a že my sme kráľovské deti, princovia a princezné, synovia a dcéry. Ale správame sa niekedy ako Saul, ktorý bol pomazaný za kráľa, ale keďže nikdy pred ním neexistovala táto forma vlády. Mali patriarchov, mali generálov, mali sudcov, mali prorokov, ale nikdy nemali kráľa. A keď Saul bol pomazaný za kráľa a vrátil sa späť domov, vrátil sa k svojmu farmárčeniu na chvíľu a nevedel, čo s tým má robiť. Nevedel, čo znamená vládnuť. Nevedel, čo znamená kráľovať, nevedel, čo znamená uchopiť veci a stať v stabilite toho, čo nás Boh povoláva. A k tomu sa chcem dneska dostať. Čo robia synovia a dcéry? Čo majú robiť v tom čase, keď veci nejdú dobrým spôsobom? Takže sme povolaní vládnuť, sme povolaní budovať veci, budovať ovocie, ktoré vytrvá. A máme zmýšľať nejak tak, že budujeme veci, ktoré pretrvajú večne. Že tvoja služba a náš život môže rozhodnúť o tom, kde iní ľudia okolo nás budú tráviť večnosť. Že máme rozmýšľať o tom, že budujeme veci, ktoré tu nie sú do týždňa, 2 mesiaca alebo roka. Že budujeme veci, ktorých ovocie budeme vidieť 20 rokov. A tak keď sa nás niekto spýta, ako dopadá táto konferencia, tak im môžem povedať, viete čo, príďte o 10 rokov. A poviem vám, ako to dopadlo. Pretože pocit, ktorý budeme mať dnes, bude možno fajn, ale otázka je, čo z nás bude v tomto národe o 20 rokov. Čo bude reálne vidieť? Kam sa veci pohnú? Pretože my nie sme tí, ktorí majú len zmýšľať a žiť pre večnosť. A je to správne. Máme žiť preto, aby sme raz žili vo večnosti. Ale zároveň si máme uvedomiť, že obdobie, v ktorom žijeme, je obdobím, kedy sa pretína nebo so zemou. Kedy voláme príď tvoje kráľovstvo ako v nebi, tak i na zemi. Kedy z časti sa dejú veci, ktoré sú v nebi a aj tu na zemi. Kedy si uvedomujeme, že nežijeme pre večnosť, ale žijeme ako spasení z večnosti. Žijeme ako tí, ktorí majú prinášať riešenia neba. A tak, aby som povedal pár príkladov, pamätám si, jak sme kedysi dávno zložili pieseň, ktorá pred 10 rokmi a spievalo sa v nej, nech otcovia a mami vstupujú do chvály. Prečo sme to písali? Pretože to nebola realita. Pretože naši rodičia sa pozerali na naše deti v spoločenstve divne, keď sa išli modliť chvály a dvihli svoju ruku, lebo sa im zdalo, že to je príliš fanatické, že to je príliš divné. A tak o pár rokov na to, ako sme spievali túto pieseň, Boh zasiahol našich rodičov. A paradoxne sa napravili rodiny skrze deti, ktoré boli obrátené. Paradoxne rodičia uverili skrze deti, ktoré prišli domov. A vzniklo 40 rodičov, ktorí sa raz jedného dňa prišli na naše takéto stretnutie a postavili sa s palicami do jednej rady, ako Mojžiš, a povedali, ak rodičia sú za nás, kto môže stať proti nám? A my za nami chceme stať. Chceme držať palicu, chceme držať ruky hore, a kým vy ako Jozuovia s mečom budete bojovať tam dole. Pretože my sme tí, ktorí sú staršími v tomto meste. A tak dneska ich služba je tá, že stoja, a ja tu dneska stojím na tomto mieste a oni sa doma modlia za to, že tu som. Naši rodičia. Alebo sme volali o piesni, ktorá hovorila o zmenení krčiem na Božie domy. A pred pol rokom nám Boh zveril jednu 25-ročnú krčmu, ktorá ten pán už vypovedal prevádzku a my sme ju zobrali do prenájmu a meníme ju na kaviareň, na také komunitné centrum a chceme, aby tam ľudia sa mohli stretávať. A mnoho ďalších vecí, ktorých výsledok nevidíme dnes. A tú piesň sme spievali pred 10 rokmi. A nevidíme výsledok hneď, ale vidíme ho neskôr. V Božom slove sa hovorí v 1. Petrovom liste 2. kapitole 4. 5. verš.
Prichádzajte k nemu, k živému kameňu, ktorý ľudia síce zavrhli, ale pred Bohom je vyvolený a vzácny. A dajte sa vbudovať aj vy, ako živé kamene do duchovného domu, do svätého kňazstva, aby ste prinášali duchovné obety príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Ľudia, Boh niečo buduje. A mňa to fascinuje. Chcem byť pri tom. Chcem byť kameňom, ktorý sa nechá vbudovať do tohto domu. Chcem vidieť tú stavbu, ktorá sa stavia v tomto národe. Chcem vidieť ten duchovný pohyb, ktorý sa deje nad týmto národom, nad týmto územím, nad Európou, nad svetom. Potrebujeme sa hýbať vpred. Potrebujeme porozumieť tomu, že si dôležitý, že Boh s tebou ráta. Ja som malý chlapec, ktorý vyrastal bez otca niekoľko rokov, ktorý proste nepoznal Pána, ktorý vo svojich 14 rokoch sa s ním stretol a nikdy som nevedel hrať na žiadny hudobný nástroj, nič podobné. Raz mi niekto daroval gitaru prorocky, aby som ho začal hrať. A nikdy som si nepredstavoval to, že keď poviem Bohu, že mu chcem dať všetko, že to bude znamenať, že minulý rok sme sa mohli stretnúť s 19 000 ľuďmi na Gods on Tour a tisícky z nich dali život Bohu. Že to bude znamenať množstvo zázrakov a divov. My sme skupinka mladých ľudí, ktorá sa stretávala pri starej sviečke a starom koberci v jednom zašedivenom dome. A volali sme tam roky na Pána a hovorili sme, Pane, tu sú naše ruky a nohy. Je nám úplne jedno, čo chceš robiť, ale použij si nás, ako chceš. Chceme byť s tebou, chceme dať všetko, čo máme, niečo urob. A po 3 rokoch modlitie prišiel jeden človek. A po ďalších pár rokoch prišli ďalší a proste Boh používal tie veci. A chcem povedať to, že toto je pripravené pre teba. Snívajte vo veľkom o veciach a o túžbách, ktoré Otec vložil do vašich srdc. Boh to myslí vážne a pozýva ťa prinášať dlhotrvajúce ovocie. Otázka je, čo zostane. Viete, ľudia, ktorí... mám pocit, že sú oveľa dôležitejšie otázky pri mnohých veciach a ľudia, ktorí veci dokončili, ako tí, ktorí ich začali. Keď vstupujem do manželstva, otázka nie je proste... To najťažšie povedať áno pred oltárom. Otázka je, či vytrvám. A to je to dôležité, to je to kľúčové. Až do smrti. V zdravej chorobe. V šťastí, nešťastí, v čomkoľvek, čo sa bude diať. Nie je umenie oženiť sa. Umenie je zostať ženatý. V dnešnej dobe. Nie je umenie začať robiť veci. Nie je umenie volať k Bohu pár dní. Nie je proste viera dvíhať ruky na chválach a modliť sa za chorých, keď všetci okolo nás prežívajú eufóriu a emóciu. To, čo je kľúčové, je vytrvať. Ľudí nezaujímajú ľudia, ktorí začnú svoj beh, ale tí, ktorí ho dokončia. A tak si myslím, že ak rozumieme tomu, kto sme a rozumieme, v akej sme pozícii toho, čo som povedal na úvod, že sme kráľovské deti, tak budujeme dlhodobé ovocie. Rozmýšľame dlhodobo, ako tí, ktorí rozmýšľajú z dlhodobého hľadiska. Títo ľudia rozmýšľajú ináč ako tí, ktorí potrebujú instantné ovocie. Pretože je super mať konferenciu, je super robiť turné, je super robiť všetky tie ďalšie veci, ale podstata je v tom, aké bude ovocie o 10 rokov. Čo po nás zostane, čo budujeme. Úspech na tejto zemi nie je o tom, aký sme známi. Nie je o tom, koľko ľudí príde na naše akcie alebo čokoľvek ďalšie. Úspech definovaný týmto svetom je úplne iný úspech ako úspech, ktorý definuje kráľovstvo. A podľa mňa, ak by som mal definovať úspech z pohľadu Boha, myslím si, a môžete nesúhlasiť, ale myslím si, že jedna z definícií úspechu by bola otázka, či si bol verný tomu, do čoho ťa povolal Boh. A to je pre mňa úspech. To je pre mňa kľúčová otázka. Do čoho ťa povolal Boh? On je ten, ktorý prvý začal snívať. My môžeme volať o prebudení našich miest, ale on potom volá 10 000 krát viac. On je ten, ktorý prvý túži po záchrane svojich detí a volá ich domov. On je ten, ktorý prvý chce ich evangelizovať. On je ten, ktorý prvý hľadá stratené ovečky. Toto je náš Boh. A ja verím tomu, že nás povolal, aby sme naplnili sen, ktorý je v nás. Aby nám dal túžby a sny, ktoré proste majú priniesť zmenu. Definícia úspechu je otázka, a to, čo chceme všetci počuť, keď raz prídeme pred jeho tvár, je tá krásna veta, keď nám Boh povie, dobre, dobrý a verný sluha, vojdi do radosti svojho pána. A my sme upadli do tej pasce niekedy v tomto svete, že si definujeme úspech a je pre nás úspech definovaný životom niekoho iného. A porovnávame sa s inými zbormi, s inými spoločenstvami, s inými ľuďmi.
A častokrát sociálne siete to urobili oveľa ťažším a veľakrát to hovorím mladým tínedžerom. Viete, že náš život je proste definovaný tým, že scrollujem ten Facebook a pozerám si, že Fero zase je na Bahamách a Jano proste dneska mal obed v Carltone a čokoľvek ďalšie. A pozerám sa na to, že wow, tí ľudia majú úspešný život. Ale viete čo? Na Facebook postujeme tie krásne chvíle. Keď prídem domov, nervózny z práce a urobím nejakú chybu a pohádam sa so svojou manželkou, tak uprostred tej hadky neurobím fotku, selfie a poviem, že zmena atmosféry. To nerobíme. Nerobíme veci, keď proste sa veci pokazia, dáme niečo na Facebook a povieme, že tak dneska je hrozný deň, ľudia. Všetko sa kazí. To, čo fotíme, sú krásne chvíle. A ľudia pozerajú Instagram, pozerajú Facebook a hovoria si, tento človek je úspešnejší ako ja. A potrebujú ovocie a potrebujú ho hneď. A tak urobia čokoľvek preto, aby mohli postnúť lepšiu fotku ako Fero alebo Jano. A tak proste nájdú dobrú fotku a napíšu ten najlepší koment. A na základe tohto nejakým spôsobom určujú svoj život. Veľakrát to tak je. A veľakrát toto spôsobuje porovnávanie a súťaživosť. A ja si myslím, že nemáme s týmto zápasiť, že úspech nie je definovaný tým, čo si myslíme, že to definuje tento svet. Úspech je otázka to, či si bol verný tomu, čo ťa povolal Boh. A tak to, čo som sa naučil, je, že Boh chce, aby sme snívali. Že Boh nás volá priateľmi. Že Boh chce, aby sme boli ako Mojžiš, ktorý sa s ním rozprával. A Boh sa rozhneval a chcel zničiť Izraelitov. A Mojžiš mu hovoril, Pane, to nie je dobrý nápad. A v Božom slove sa hovorí, a Pán oľutoval, čo chcel urobiť. Chápete to? Kedy sme sa my takto rozprávali s Bohom. Kedy sme my prišli za Bohom, keď prišiel a hovorí, že zničím toto mesto, lebo je plné hriechu a my povieme, počúvaj, tak 50 spravodlivých. Nedáme? Pôjdeme sa prejsť, pozrieme, koľko tam je. Čo keby sme dali 40? A tak ďalej, a tak ďalej. Toto je ten vzťah, ktorý Boh hľadá. On nechce služobníkov, on nechce robotov, ktorí budú robiť veci a vykonávať jeho inštrukcie. On chce priateľov, s ktorými bude tráviť čas, s ktorými bude partnerom a bude rozmýšľať nad tým, ako zveladiť tento svet. Ako vládnuť. Ako priniesť ešte viac kráľovstva. Ako priniesť riešenia pre choroby, ktoré súžujú tento svet. My nemáme byť ľuďmi, ktorí sa modlia niekde vo svojich zboroch a kostoloch, zatiaľ čo tí veľkí chlapci tam hore v politike ovplyvňujú zákony tejto krajiny. A my sa modlíme, aby sa niečo stalo. Koľkí z nás sú povolaní vo svojich snoch zmeniť to? Koľkí z nás majú byť tí, ktorí prinesú nové zákony? Koľkí z nás majú byť tí, ktorí napíšu nové knihy? Koľkí z nás majú byť tí, ktorí vstúpia do sna, ktorý Boh sníva s touto krajinou? Keď som sa obrátil a prechádzal som sa tie 3 roky mestom, tak som chodil napríklad okolo jednej budovy, kde bolo staré kino. A tam som sa modlil. A položil som ruky na to kino a modlil som sa záň a chodil som okolo neho. A Boh mi ukázal a hovoril som, Pane, chcem, aby toto kino bolo plné ľudí, ktorí ťa uctievajú. Dnes v tom kine máme stretnutia spoločenstva každý týždeň a raz za mesiac veľké otvorené stretnutie, kde prichádzajú stovky ľudí sa modliť. Ale pred 16 rokmi tam nebol absolútne nikto. Absolútne nikto. Ale Boh dal snívať sen. A ten sen sme snívali 12-13 rokov, kým to začalo. Alebo sen o tom, ako o spoločenstve ako takom. A 3 roky modlite priniesli jedného človeka. Alebo o projekte Godzone o tom, ako budeme môcť hovoriť ľuďom o Ježišovi. Viac a viac. A začali sme robiť množstvo vecí okolo toho. Neboj sa vykročiť, neboj sa začať snívať. Pýtaj si, prečo si bol stvorený a uvoľňuj to. Maj väčšie zameranie ako konkrétny malý alebo väčší problém, ktorý trvá tento čas. Boh chce zdvihnúť tvoj zrak niekde do neba a pozrieť sa na veci zhora. Na veľký obraz. A ja verím, že má prísť prebudenie, že má prísť veci, o ktorých hovoríme, ale nestane sa tak, kým ľudia ako ste vy, ktorí chodia na takéto konferencie, sa nestanú lídrami pre túto generáciu. Sa nestanú lídrami pre tento národ. Boh s tebou má plán. A máš vládnuť či už jednému človeku v tvojej blízkosti, alebo tisícom ľudí, ktorých ti zverí. Akokoľvek bude vyzerať tvoja sféra vplyvu. Ak nás Boh nazval svojim telom, verím, že je to významné postavenie. Hovoríme si, že Peter bol skalou, že Dávid bol miláčikom Božieho srdca, že Mojžiš bol povolaný, že Gedeon bol udatný bojovník.
A potom sa pozrieme na seba a hovorím si, kto som ja? Kto som ja? Boh teba nazval svojim telom. Každého jedného z nás, jeho cirkev. Boh teba nazval Ježišovou nevestou. Nie je to významné postavenie? Nie je to úžasný manifest toho, čo s nami zamýšľa Boh, ako s cirkvou, ako s ľuďmi, ktorí mu patria? Táto túžba musí formovať to, ako rozumieme tomu, aká je naša úloha prebudených ľudí. Aká je naša úloha v tomto svete? Aká je naša úloha toho, že vieme, že sme v kráľovstve. Že vieme, že nie sme z tohto sveta, ale pritom sme poslaní do tohto sveta. A keď sa pozrieme na Izaiáša 61. kapitolu, tú, myslím si, veľmi známu a veľmi častokrát spomínanú. Tak viete, čo ma na tom celom fascinuje? Ježiš toto slovo čítal v chráme a hovoril, duch Pána je nado mnou, lebo ma pomazal a poslal ma hlásať radosnú zvesť chudobným. Obväzať rany tým, čo majú skrúšené srdce. Zvestovať slobodu zajatcom a väzneným prepustenie. A ohlásiť rok Hospodinovej priazne. Deň pomsty nášho Boha. Na potešenie všetkým zarmúteným. Aby som na sionských zarmútených položil turban na miesto popola, olej radosti na miesto smútku a slávnostné rúcho na miesto sklesnutého ducha. Budú ich volať dubmi spravodlivosti. Sadom Hospodina, aby sa on oslávil. Oni vybudujú odveke dávne rumoviská, postavia zrúcaniny predkov a obnovia spústošené mestá. Viete, keď počujem to slovo, hovorím si, toto je slovo o nás. Kto sú tí oni, ktorí vybudujú sutiny, zrúcaniny predkov, to, čo pokazali generácie pred nami, rodové prekliatia, veci, ktoré sa nesú v tomto národe, veci, ktoré sa nesú Európou. Kto sú tí oni, kto to urobia? Viete, kto to je? Tí oni? To sú tí chudobní, skrúšení srdcom, zajatci a väznení, ktorí dostali prepustenie. To sú tí, ktorí dnes na tomto mieste počas rannej výzvy sme sa postavili a hovorili sme, moje srdce bolí. Ty si ten, ktorého Boh volá dub spravodlivosti. Pevné, stabilné a tvrdé drevo, ktoré vydrží akúkoľvek búrku. Pevný strom, v ktorého korune sídlia vtáky, aby prinášali ďalší život. Tí, ktorí boli kedysi spustošení, tí, ktorí boli kedysi smutní, tí, ktorých Boh vytiahol z sutín, z miest, ktoré boli plné útlaku a bolesti. A jeho duch priniesol radosť na miesto popola. A jeho duch priniesol znovu zrodenie pre tých, ktorí boli smutní, radosť pre tých, ktorí boli smutní a nádej pre tých, ktorí boli beznádejní. Verím tomu, že toto je stratégiou pre množstvo vecí. Ako keď Elizeus, ktorý robil prvý zázrak potom, ako prijal plášť Eliáša, že uzdravil vodu pri Jerichu. A hovoril, doneste mi novú nádobu a dajte do nej sol. Oni mu to doniesli a on vyšiel k vodnému prameňu a vysypal do neho sol a povedal, toto hovorí Pán, uzdravil som túto vodu a už z nej nebude vychádzať smrť ani neúrodnosť. Lebo predtým mu povedali, že v tomto meste sa dobre býva. Ale ako náš Pán vidí, voda je zlá a pôda je neúrodná. Koľkokrát to hovoríme o našich mestách? Koľkokrát to hovoríme o našom národe? V tomto meste sa dobre býva, ale pôda je zlá a voda je zlá a pôda je neúrodná. Ja verím tomu, že to, čo Boh chce urobiť, je zobrať teba ako sol zeme. V novej stratégii, v novej nádobe. Kedy budeš partnerom Boha, kedy budeš snívať s ním. A hodiť ťa do vôd tohto národa. A tieto vody uzdravia zem. Čo to prakticky znamená? Že my ako kresťania máme byť ľudia, tak ako hovoril Ježí, ktorí budú vychádzať von a budú prinášať chuť tomuto svetu. Budú snívať s Bohom. Budú hovoriť o tom, že ideme nájsť riešenie. Viete čo? My jediní, a tým nechcem sa povyšovať nič, ale tí, ktorí poznajú Pána a patria mu, majú prístup ku nebeským riešeniam. Môžeš prísť do jeho nádvorí. Môžeš prísť pred jeho tvár a pýtať si riešenie, ktoré tento svet nikdy nevidel. Na akýkoľvek problém. Na akúkoľvek okolnosť. Duch Svätý žije v nás. My sme chrámom ducha.
My sme tí, ktorí v sebe nesú riešenie na akýkoľvek problém. A tak sen, ktorý Boh do teba dal, je zároveň potvrdený Bohom, ktorý v tebe prebýva. A táto kombinácia je nezastaviteľná. Ja verím tomu, že má raz nová generácia. Vidíme to na Slovensku, ako rastiu tisíce mladých ľudí, ktorí hovoria, že chceme byť generáciou, ktorej ide o Božie kráľovstvo. Ktorí veria, že Boh chce zmeniť korupciu v národe skrze tvoj sen. Že Boh chce uvoľniť nových spisovateľov, ktorí budú písať knihy, na základe ktorých ľudia prídu k nemu. Že Boh chce uvoľniť nových právnikov, ktorí prinesú spravodlivosť. Že Boh chce uvoľniť nových učiteľov, ktorí prinesú výchovu, ktorá deťom bude dávať hodnotu a lásku. A zbúra každé zranenie z rodiny. Že Boh chce priniesť nových otcov a matky pre túto generáciu. Že toto je to, čo sme povolaní. Že sme veľkými ľuďmi v Božích očiach. Že On s tebou ráta. Že ty nie si malý nejaký ubitý človečík, ktorého Boh nehal na pospas niekde bokom. Ty si pozvaný byť partnerom Boha, synom a dcérou. Tými, ktorí spolu s ním budú snívať a rozširovať kráľovstvo, budovať. A budú sa pýtať, čo sa má diať o 10 rokov. A možno tie veci prídu iba ako dobrý nápad. Pamätám si, jak sme potrebovali získať financie na turné a proste prišiel nápad, že urobme zbierku 100x200, 100 ľudí po 200 eur. A zrazu proste Boh poslal financie. Alebo sme chceli dostať na konferenciu ľudí, ktorí si to nemôžu dovoliť. A zrazu prišiel dobrý nápad a robili sme kampaň Pomôž blížnemu svojmu, aby niekto, kto môže kúpiť 2 lístky, zaplatil lístok aj tomu, kto si to nemôže dovoliť. A ľudia zrazu si pomáhali navzájom. Alebo akékoľvek iné kreatívne riešenia pre čokoľvek, čo riešiš. A ak by som to mal niečím ukončiť, tak poviem 3 veci, ktoré si myslím, že v tom celom sú strašne dôležité. Poprvé, miluj proces. Dnešná doba je doba, keď si ľudia majú vybrať medzi krompáčom a lopatou a stavať dom, alebo si môžu postaviť dom na kľúč. Častokrát si vyberú možnosť číslo 2. Pretože to je jednoduchšie. To je to, čo sa dneska ponúka. Instantné riešenia na čokoľvek. Nehovorím, že to je zlé, ale hovorím, že v procese kopania základov a stavania domu sa skrýva niečo, čo tam nenájdeš, pokiaľ postavíš dom na kľúč. Keď som kládol podlahu vo svojom byte a modlil som sa za každú jednu dosku niekoľko minút a hovoril som, na týchto doskách sa ľudia budú stretávať s tebou, Pane. Toto je byt pre ľudí, ktorí tu môžu prísť. A potom ľudia vstúpili do našej obývačky párkrát a mnohí z nich povedali, že niečo tu je. Podlaha. That's it. V procese sa skrýva rast. V procese sa skrýva orezávanie, cesta hore a dole. A keď si predstavíte ten kráľovský model, napríklad života Jozefa, ktorý bol v sne povolaný do veľkých vecí a potom bol predaný do otroctva. A potom vo väzení spravoval väzenie a potom kopec ďalších vecí a padal hore dole. Viete, ten graf, nemám tu nič, na čo by som to nakreslil, ale ten graf, keď počiarknete, vznikne koruna. Lebo to je život v kráľovstve. Hore a dole. Veľakrát. Veľakrát. A na konci z toho všetkého vzíde, že Boh zoberie túto čiaru života a položí na tvoju hlavu. A hovorí ti, vitaj, nový král. Bol si verný nad málom. Bol si verný nad cudzím. Ustanovím ťa nad mnohým. Kto ti dá, čo je tvoje, ak si nebol verný nad tým, čo tvoje nebolo? Ak si nespravoval ako Dávid cudzie stáda. Ak si nepásol cudzie stáda ako Mojžiš. Ak si nebol verný 40 rokov na púšti. Toto je toho, čo sme povolaní. Takže miluj proces. Ver v cieľ. Odvaha neznamená nemať obavy. Ale je to odhodlanie urobiť správnu vec napriek tomu, ako sa cítim. Odvaha neznamená nemať strach, ale nedovoliť strachu, aby diktoval, čo mám robiť. Pretože strach nie je z neba. Takže ver v cieľ, ktorý ti Boh dal. Ver v sen, ktorý ti Boh dal. A posledná vec, choď od slávy k sláve. Zväčšuj svoj sen. Ak naplníš prvý, snívaj druhý. Ak naplníš druhý, snívaj tretí. Zväčšuj svoj sen. Boh s tebou chce robiť veľké veci. A niekedy to bude ťažké a náročné. Niekedy zmiznú zázraky. Niekedy sa pokazia vzťahy. Niekedy prídeš o život svojich blízkych. Niekedy stratíte bábätka ako my.
Ale Boh bude stále verný a stále dobrý. Tak, ak dovolíte, chcel by som sa veľmi modliť teraz spolu s vami chvíľu. A keď som tu ráno sedel, tak mi Boh dal na srdce modliť sa za ľudí, ktorí zahodili svoje sny. Kvôli tomu, že to začalo byť ťažké. Alebo kvôli tomu, že niekto iný ťa zradil. Alebo zranil. Možno kvôli tomu, že rodičia ti povedali, že z teba nič nebude. Možno kvôli tomu, že si dávno prestala malovať. Alebo prestala tancovať. A niekto ti povedal, že si nemehla, že to nikdy nedáš. A tak si zahodil svoj sen. Možno preto, že sa veci zdali príliš ťažké. Možno preto, že niektoré veci v nás boli zlomené a proste nešli dobrým smerom. Alebo sme zanechali veci v strede procesu, lebo sa zdalo, že to proste nejde. A povedali sme si, že ten krompáč a lopata uprostred tohto budovania sú veľmi náročné. A verím tomu, že Boh, okrem toho, že dneska chce liečiť naše rany, nás pozýva znova snívať. Že hľadá nových Mojžišov, nových Abrahamov, že hľadá nových Gedeonov, nových Jozefov, nových kráľov a kráľovne, ktoré budú môcť niesť jeho sen pre tento národ. Tak sa modlím, Otec, aby si nám pripomenul veci, ktoré sme zahodili, len kvôli tomu, že okolnosti nám diktovali ísť iným smerom, alebo že veci okolo nás sa zdali ťažké. Sa modlím, Pane, za všetkých tých, ktorí zahodili svoje talenty, nadania, hudobníkov, maliarov a básnikov. Za všetkých tých, ktorým množstvo ľudí povedalo, že umenie ťa nedokáže živiť, a tak si to nechal bokom. A našiel si poriadnu prácu. Modlím sa za všetkých z nás, ktorí majú pocit, že byť matkou alebo otcom je podradné povolanie. A tak sa cítia zničení a opustení a nevedia nájsť zmysel v tom, že vláda nad svojimi deťmi, ktorú ti Boh zveril na určitý čas, je niečo, čo buduješ na desiatky rokov dopredu. Že toto je tvoja sféra vplyvu, toto sú ľudia, ktorí sú ti zverení, toto je tvoja cirkev. Toto je tvoje stredko, tvoja rodina. Že nie si zlou mamou, že nie si zlým otcom, že si povolaný budovať tieto veci. Pane, modlím sa za všetkých biznismenov na tomto mieste, ktorí sa zahrávajú s pokušením alebo proste sú tlačení k múru, aby podnikali nepoctivo, mimo zákonov, mimo vecí, a podľahli korupcii alebo čomukoľvek inému. Pane, prehlasujem nové obchody, nové biznisy, nové zárobky, Pane, ktoré budú čisté, nových zamestnancov, požehnanie pre tých, ktorí zamestnávajú, bonusy, výhody, ktoré ty budeš uvoľňovať. Pane, modlím sa, aby čistota v podnikaní prerazila tmu, aby svetlo v podnikaní prerazilo tmu v podnikaní. Prosím, nadprirodzeným spôsobom doveď partnerov a zákazníkov k týmto biznismenom. Pane, modlím sa, ak ktokoľvek z nás prestal snívať o prebudení našej školy, nášho mesta, nášho spoločenstva a povedal si, že našou cirkvou to už je stratené, že s našim okolím to už je stratené, že moji susedia nikdy nebudú lepší alebo čokoľvek iné. Pane, chceme sa smiať nad týmito klamstvami. Chceme hovoriť, že tieto klamstvá nemajú moc, že pravda je taká, že ty si Boh v nás, že si nás povolal ísť a zmocnil si nás a dal si nám všetko potrebné, aby sme mohli zmeniť atmosféru všade tam, kde sme. Tak sa modlím, Kráľ, aby všetky klamstvá o tom, že veci nemajú význam, že tvoja služba nemá vplyv, že tvoje modlitby nemajú efekt, že tvoja viera nemá akýkoľvek vplyv, akýkoľvek význam. A lámem moc týchto klamstiev v mene Ježiš Kristus na tomto mieste. A hovorím, že z týchto skrúšených, z týchto ubolených, z týchto väzňov prepustených na slobodu, z týchto zarmútených sa stávajú duby spravodlivosti. Tí, ktorí vybudujú dávne rumoviská a postavia zrúcaniny predkov a obnovia spustošené mesta. A budú ich volať kňazmi Hospodina, služobníkmi nášho Boha. A ich sláva sa stane vašou chválou.
Modlím sa, Pane, za všetkých tých, ktorí prepadli hanbe a hanbia sa za svoj hriech. A snažia sa hrať masku toho, že sú silní kresťania a hanbia sa za to, že niekde vnútri sú slabí. A ja hovorím v mene Ježiš, nech príde sloboda byť slabým, lebo v našej slabosti je tvoja sila. Nech padne moc hanby v nás. Nech padne moc toho, že sa skrývame a že si myslíme, že musíme hrať rolu ideálnych ľudí, ktorí zvládajú život, ktorí sú geniálni len kvôli tomu, že sme kresťania. A hovorím, Pane, že dovolujeme v mene Ježiš týmto ľuďom, aby boli slabými ľuďmi. Lebo Ty si ich silou. Že nemusíme byť ľuďmi, ktorí všetko zvládajú, ktorí všetko dajú, ktorí všetko vedia. Že nemusíme byť tí, ktorí majú vždy odpoveď, ani tí, ktorí majú vždy riešenie. Že môžeme byť tí, ktorí vždy ukážu na Teba, Král. A tak sa modlím, ak akákoľvek maska sily je na nás, nech padne v mene Ježiš. Nech sme sami sebou úprimní bratia a sestry, ktorí si pomáhajú navzájom. Daj nám snívať nové sny dneska, Pane. Amen.